Marcelka, môže ísť so mnou. Neukázala tú slabosť. Neukázala, bola taká tvrdá, že ja som v pohode. Bolo to veľmi náročné rozhodnutie pre mňa, pretože s dievčatami, ktoré tu ostali, už naozaj mám vybudovaný nejaký vzťah. Je mi to veľmi nepríjemné. Som to tak cítil. Je mi to úplne ťažké proste vyjadriť so slovami, ale proste mám taký pocit, že si to aj sama povedala, že jednoducho momentálne voči mne nemáš žiadne city. Že sa ti proste páčim fyzicky. Pozri to, mi, ja som milovala. Veľmi som milovala. A ja, čo sa týka citov, ja proste... Kým ich tak nevnímam, tak ich nepoviem. A to, že ťa nemilujem, neznamená, že som mi proste... Že mi s tebou není úžasne. Každopádne to tvoje rozhodnutie. A ja ho budem rešpektovať. Sú to baby, o ktorých viem, že už fakt možno niečo viacej cítia. A neklamala som ti ani raz, takže... Ja ti verím. Neklamala som ani raz, ja viem. Vždy sme sa vedeli proste dobre zasmiať, pobaviť a vždy tam bolo to napätie medzi nami. Čiže určite sme mali veľa spoločného. Sa rozplačem. Potrebovali sme iba čas, nič viac. A ty to vieš, čo? Nakoniec to bolo oveľa, oveľa ťažšie, než som a ja sám čakal. Tomáš sa rozplakal. Podľa mňa je úplne normálne a to, že chlapi neplačú, to nie je pravda, chlapi plačú. Tomáš je naozaj úprimný chlapec, ktorý vie prejaviť emócie a naozaj to v tejto show nehrá. Podľa mňa sa to trošku preháňa s Marcelkou a bola to taká prehrotená situácia. To chce čas proste, láska nepríde zo dňa na deň, za pár týždňov proste. Milovať je silné slovo a... Nám chýbal asi iba ten čas. Keď mám byť úprimný, tak k Marcele som už začínal niečo cítiť viac a dosť ma to osobne vylakalo. Tá neistota, či by vedela Marcela fungovať v dlhodobom vzťahu. Celý čas my sa úplne, že fyzicky si priťahovali a vždycky sme proste to hrali na túto kartu. No aj tak niekedy tie vzťahy začínajú, vieš? Ja som to, by som si našiel nejaký vážny vzťah a myslím, že s Marcelou by to nefungovalo. Mi prišla taká, že by aj v tom vzťahu asi mohla rýchlo zazmetkovať, rýchlo z neho vycúvať, rýchlo zmeniť názor. Ja sa tu nejdem hrať, že som zamilovaná, keď to tak proste nie je, pretože ty si človek, čo si zaslúži úprimne. Úprimné jednanie. Sľub mi jedno. Že keď tady to odídeš, tak si dáme kavičku, vínko, porozprávame sa. Pretože by ma veľmi mrzelo, keby o teba prídem okolo človeka. Ja som rád, že som ťa mohol spoznať. Ja som šťastná, neskutočná. A nerev mi tu. Ja som tá, čo má revať. Boha, že si ma vyhodil. Vo víre týchto emócií, v tejto našej realite, jednoducho to bolo už aj na ňu veľa. Tak si ti povedal, nemám slovo. Ďakujem za môj spoznanie. Ja ďakujem ti. Môžem Nezabudneš na mňa, že? Nie. Hoci to bolo veľmi náročné rozhodnutie pre mňa,
obidvaja sme vedeli, že to tak proste muselo byť. Ja sa pozorujem. No ty. Ja viem, že Marcela je silná baba a že on to pochopí prekusne. A... Z mojej strany nebolo fakt nič hrané a stále si myslím, že sú tu dievčatá, ktoré nie sú možno úplne tak úprimné voči Tomášovi, ale jediná baba, ktorá reálne má nejaké city voči Tomášovi alebo cítim tam oboj strany záujem, tak ja som Mirka.